toto je vaša indícia, hej. Opýtam sa správne, ak sa opýtam, že nepracujete na vysokoznižnom mozíku. No. To je od seba ruky, hej. Nikdy sa neminú. Na dávky. Až keď sa šmikneš pred domom na kúsel ľadu, vtedy sa zistí, ako máš naozaj slovnú zásobu. Marian mi šepol, že vraj 75 kg, podľa toho, ako... Teraz buď si niekoho urazil. Hej, hej. Ale dal som to radšej tak. Výborné, je to muž? Je. Skvelé. Jak dobre? 75 kg, dobre. Dobre, to som čakal. Ty si doteraz si vydýchol, že? Som čakal, či som niekoho neurazil. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.